Ahojte, dnes som si pre vás pripravila vlog, ktorý obsahuje zostrihy z nášho víkendu, ktorý sme strávili v Čechách, konkrétne v sobotu na akcii v Liberci, ktorá bola naozaj skvelá. Bola to akcia Rádia YTB a dúfam, že tí, ktorí ste tam boli, ste si to užili minimálne tak ako ja. Taktiež by som sa vám chcela poďakovať za nádherné blahoželanie k mojim nadchádzajúcim 18. narodeninám. Naozaj to bolo asi najkrajšie blahoželanie, aký som kedy dostala. A celkovo sa vám chcem poďakovať za to, že ste tam boli, niektorí až celé 4 hodiny. Naozaj, že ste tam čakali na naše podpisy a fotky. A celá táto akcia vyvolala vo mne veľmi pozitívny dojem, takže som naozaj šťastná. Boli sme tam 4 hodiny, keď sme stále iba chodili na stage a podpisovali. Bolo to naozaj únavné, ale bolo vás tam naozaj veľa, takže sme sa snažili stihnúť úplne každého. No a vlastne včera večer sme sa vrátili domov, dnes pre vás točím tento vlog. A teraz nasledujúce 3 dní ma čakajú 3 dní úplne plné učenia, pretože štvrtok, piatok a sobotu mám skúšky zo všetkých predmetov, takže mi držte palce, dúfam, že to dám. To bohužiaľ znamená aj to, že tento týždeň bude moja tvorba trochu obmedzená, že nebudú videá ani blogy, ale potom už mám voľno a potom už sa môžem zase naplno venovať tomu, čo robím, takže dúfam, že tento jeden týždeň vydržíte a pochopíte to. Ale už do skecania, poďme na zostrih. Nechcem to rozhadzovať. I try to fix it. I try to picture someone else but you. But then you kissed me, and now there's nothing else I wanna do. For the record, I never thought it would be you and me. You said tomorrow. Let's see what happens, but it's plain to see. And tonight we're like fire and ice. I'm burning all over, and we're starting a riot tonight. Don't want this to be. Predbehni tú babičku. Prepáč, s dovolením. Máte lístky na stage, potom sa tam dostanete po autograme, nemusíte čakať. Páči sa, páči sa. Akurát sme sa vrátili zo stageu, boli sme tam s týmto nákupným vozíkom. A bolo to mega. Moje ucho! A bolo to mega! Aké to bolo? Oh, Mega! To milujem, to ma vzrušuje hrozne. Každopádne ideme tam znova, tentoraz bez vozíku a už nás budú ľudia čakať asi na tom stage. Tak mi to zober, díky. Oh, what you say? Počkaj, ja som len unboxing, čo mal baviť. Už? OK. Come on. Come on. Malý mačiak. Tris. Čínska polievka. Mňam, mňam. A list. Ten si prečítame hneď potom, ako sa vrátime zo stage. I can never get enough, falling for your love. It goes on and on. Chilling, feeling goosebumps, and we're just having fun. We're on the run, follow where the wind blows. That's where my heart is, and it's taking us higher. We now feel about it. We could start a movie. You do something extraordinary. Aké mesto je najlepšie? Nie, musíme zakričať Prievidza. Aké mesto je najlepšie? Ešte mi volá šťastný. Tak dobre, ešte raz dáme Liberec. Aké mesto je najlepšie? Something you say, somehow you make my heart go. Baby, how you do that? Well, look, you bring it back. It goes on and on. When I picture you and I in the morning.
I can never get enough, falling for your love. It goes on and on. Chilling, feeling goosebumps, and we're just having fun. We're on the run. Ono má za 5 dní narozeniny a to vtedy určite nebude v Liberci, takže máte jedinečnú príležitosť zaželať jej niečo. A keďže vy ste tiež sme Slováci, ako sa nám nepasujú texty, tak to zaspievajú po anglicky. OK? A Liberec, ale ste tu? Liberec a ideme. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá mama. Happy birthday to you. You say somehow you make my heart go. Baby, how you do that? Well, look, you bring it back. It goes on and on. When I picture you and I in the morning light. A to už je po akcii po 4 hodinách backstage. Nevládzeš? It's too many, boy, when you go smoothie, make my heart go Takto nejako to tam vyzeralo, videli ste, že tam bolo naozaj neskutočne veľa ľudí, ale vyzeralo to tam naozaj skvelé, to musíte uznať. No a to by bolo teda všetko k dnešnému vlogu, nezabudnite mi držať palce, nezabudnite dať tomuto videu like a taktiež nezabudnite odoberať tento kanál, pretože chcem vydávať vlogy častejšie a rozmýšľala som tak, že budem možno vydávať aj takéto vlogy zo zrkadlovky a to by bolo k tomu už naozaj všetko, takže vidíme sa pri ďalšom vlogu.